Vážení a milí, vítejte u další epizody podcastu 2050. My, pokud si všímáte, že možná, jako ti pozorní z vás, kteří sledují naše videa, tak si možná všímáte, že máme jemně jiný rozložení našeho studia, protože jsme se stihli přestěhovat se studiem, tak natáčíme tak trochu jako na punkovo a ještě jsem tady nestihl postavit stojany a pod nohama se nám motají kabely a tak možná pokud občas budeme koukat pod nohy a dívat se, co se tady děje, tak omluvte tady tyhle ty naše pohledy. Je to proto, že natáčíme tak trošičku v poloprovizorních podmínkách. Tak to s váma jenom chci sdílet takový jako zákulisní okýnko z produkce našeho podcastu. Ale to téma, na který se dneska chceme podívat, je tak trošku, budeme vlastně pokračovat, no vlastně jako v obou těch linkách. Já jsem v minulé epizodě říkal, teď jsme se dívali na takovou jako policy, prostě jako legislativní linku. Minule jsme se bavili nad tématem ptáci vlastně o biodiverzitě, o krajině a o jejím stavu. A zároveň jsme v té poslední epizodě zmiňovali už ten nový balíček nařízení, směrnic, nevím, jak to přesně pojmenovat, který má zkrátku NRL, Nature Restoration Law. Do češtiny by se dal přeložit jako nařízení o obnově přírody. Tak se chcem trošku podrobněji podívat na to, co to je, protože to je důležitá věc evropské legislativy, která se bude nějak propisovat i do toho našeho kontextu a pro krajinu je to potenciálně velká věc. Takže dneska tady se mnou sedí Andis Nováková z Fakt o klimatu. Vítej v podcastu opět, již tradičně. Děkujem, Peťo. Ahoj. Ty se zabýváš ve faktech hlavně teda zemědělskou krajinou a nějak jako její obnovou, fungováním a tak, ale dneska si možná bych začal, klidně pak můžeme konkrétní příklady uvádět právě z oblasti toho zemědělství, pokud ti to bude blížší. A zároveň asi naším cílem je trochu představit vůbec celý ten balík zákonů. Já vlastně nevím, jak tomu celému říkat. Tak to už ti možná předám slovo. Jako co to vlastně je teda Nature Restoration Law, nařízení o obnově přírody. Klidně začni od toho, jako jak to vzniklo, jak to vypadá a v jaké je to vlastně fázi nějakého, řekněme, schvalovacího procesu nebo něco takového. Dobre. Tak nie je to úplne balíček, je to jedno nariadenie, vlastne, ktoré bolo schválené minulý rok a vlastne teraz v tomto období ako keby majú štáty predstaviť, alebo teda pripravujú jednotlivé štáty pripravujú plány obnovy, každý teda sám pre seba v rámci celej Európskej únie. A tie plány majú byť pripravené v podstate v druhej polovici tohto roka a bude ich schvaľovať komisia. A vlastne po schválení už budeme ako keby jednotlivé štáty budú musieť plniť v podstate tie opatrenia, ktoré navrhli v tých svojich plánoch. A možno sa vrátim teda ešte trošku na začiatok, o čom tie plány majú byť, alebo celé to nariadenie vlastne, tak ako si povedal, je to nariadenie o obnove prírody, čiže v podstate ide o to, že ako keby ideme sa snažiť v rámci celej Európy aj jednotlivé štáty tú tak trochu zničenú, zdevastovanú do veľkej miery hlavne hospodárskú krajinu obnovovať a v rámci tých plánov majú štáty navrhnúť konkrétne opatrenia, ktoré budú v rámci celého toho obdobia plniť. A vlastne ešte teda doplním, že sú tam v rámci celého toho nariadenia sú popísané jednotlivé ciele a indikátory, ako keby ku ktorým majú tie štáty dôjsť a samozrejme sú tam aj nejaké keby časové milníky, počas ktorých sa bude ako keby kontrolovať, akým spôsobom tie štáty tie opatrenia naplňajú. Takže jenom ten jako základní rámec jde o obnovu vlastně zdevastované, poškozené přírody. Ano. A to, co vlastně přichází z Evropy na tu jako národní úroveň, je teda nějaký indikátory, co sledovat a nějaký cíle, kterých dosahovat a státy mají teďka navrhnout jakoby tu cestu, jak se k tomu dostanou? Chápu to správně? Áno, je to tak, ako keby to nariadenie, tak ako to vyzerá, keď som to vytlačila, je to nejak hrubá brožúrka, nie je toho úplne veľa, dá sa to prečítať a v rámci toho nariadenia sú popísané nejak ako keby všeobecné ciele, ku ktorým majú v podstate tie štáty dôjsť a je na každom tom štáte, akým spôsobom vlastne bude tie ciele naplňať. Pretože samozrejme každý štát má iné podmienky, iný nejaký východzí bod. Takže musia byť ako keby tie opatrenia špecifické. A říká, že teda až to státy nějak vymyslí, tak se to vrátí znova na evropskou úroveň a tam to bude komise nějak jako schvalovat, nebo jako dá se na to nějaký razítko, že teda dobře takhle půjdeme. Ano. Jo. Hele, díky. Já jsem vlastně rád i za takový jako legislativní okýnko, jak to vlastně funguje, v jaké je to fázi.
proč je to vlastně zajímavý? Nebo jako říkám si různých jako zákonů na téma příroda a její ochrana, tady už asi bylo v historii hodně, tak je tohle něčím specifický? Uh-huh. Tak práve špecifikujem je ten rozdiel ochrana a obnova. Teraz si povedal vlastne, že je mnoho v podstate nejakých legislatívnych aktov, zákonov, čohokoľvek na ochranu prírody, ale vlastne toto nariadenie je špecifické tým, že sa jedná o obnovu prírody. Čiže nemá ísť tak o to, ako keby zatvárať tú prírodu do nejakých možno oáz, kde sa bude mať tá príroda super, všetko tam bude bežať, ale vlastne v tom celom svete, v ktorom my fungujeme, žijeme, hospodárime, tak to necháme tak, zničme si to, je to jedno, lebo tam proste niekde to je uzavreté a je to v pohode. Takže v podstate v tomto nariadení ide o to, aby sme sa zamerali na tú krajinu, v ktorej skutočne žijeme, vlastne na tú hospodárskú krajinu, na tie lesy, na tie polia, na tie lúky, tam, kde ako keby s tou krajinou narábame a do veľkej miery do nej zasahujeme. Čiže ide o obnovu ako keby tejto v podstate zdevastovanej alebo zničenej časti krajiny. Takže vlastně nejde o to jako zjednodušeně vytvořit víc národních parků a chráněných krajinných oblastí a jak říkáš, jako uzavírat, prostě vytvářet nějaký jako sarkofágy prostě nedotčené přírody, ale naopak jako no já si to představuji jako takový jako obnova nějakého soužití s tou přírodou v tom každodenním životě. Jakože na tom poli, v tom lese, kam vlastně, který využíváme hospodářsky, takže tak tomu rozumím dobře. Áno, je to tak, ja si to tiež tak trošku predstavím, ako možno je to nejaká ideálna predstava, ale keby v podstate sa ako keby plnilo a dosiahli sme tých cieľov, ktoré z toho nariadenia plynú, tak v podstate v roku 2050, dokedy ako keby sú stanovené tie finálne termíny, tak by sme tu mali mať krajinu, v ktorej v podstate je krásna. Je bohatá na život, je strašne pestrá, rôznorodá a je v pohode. Akože máme sa aj my v nej dobré, aj tá príroda a krajina sa má dobré. Tak to jsem rád, že máme další věc, která se váže k roku 2050, takže až budeme vydávat poslední epizodu tohoto podcastu, ve které budeme říkat, že se to všechno podařilo, tak se podíváme i na Nature Restoration Law. Tak to se těším. Hele, a proč je to vlastně důležitý? A teď se možná trochu ptám i tím jako směrem, ty už si zmínila, já jsem to pak zopakoval, že jde o obnovu nějaké jako poškozené, zdevastované krajiny, takže jako to, že krajina, zejména třeba ta jako zemědělská, není úplně ve stavu, který by byl přírodě blízký, zdravej a v pohodě, tak to tady opakujeme často. Tak dá se trošku okomentovat, jako proč je to vlastně důležitý se tímhletím směrem vydat? A zase se to možná dá i jako vyhranit vůči tomu ochranářskému přístupu, tomu jako vytvořit další 3 národní parky. Mne príde, že je to dôležité akoby na rôznych úrovniach. Jednak je to dôležité pre tú samú prírodu. Proste my chceme, aby fungovala, my chceme, aby bola zdravá. Proste sú to nejaké hodnoty, ktoré a ja si myslím, že je dôležité takým spôsobom podporovať. A zároveň aj my ako ľudia potrebujeme, aby tá príroda pre nás fungovala. Keď to vzťahneme ku klimatickej zmene, tak v podstate pozorujeme rôzne výkyvy počasia, extrémne sucho, extrémne zrážky, povodne, nejak to na nás proste dopadá. A my potrebujeme, aby nám s tým príroda nejako pomáhala. To, že sú veľké povodne, je z časti zapríčinené aj tým, že tá poľnohospodárska pôda v podstate nie je funkčná, nie je schopná pohlcovať všetku tú vlahu alebo tie náhle zrážky, ktoré prídu. A my potrebujeme, aby nám do budúcnosti, keďže je pravdepodobné, že sa budú nejakým spôsobom táto situácia zhoršovať v zmysle toho, že bude prichádzať stále viac nejakých extrémnych situácií, čo sa týka počasia, tak my potrebujeme, aby nám príroda pomáhala to zvládať. V podstate. To si myslím, že je v tom ako keby veľmi dôležité. A zároveň nám príroda môže pomáhať aj tú klimatickú zmenu zmierňovať, mitigovať. V podstate lesy aj pôda sú obrovské úložiska uhlíku, ktoré ako keby nesmieme na ne zabúdať a proste potrebujeme ich využívať čo najviac aj vo svoj prospech. No. Aj týmto smerom tak. Asi se dá doplnit i nějaký ten jako produkční hledisko, ano, že určitě, aby jsme v roce 2050 ještě pořád měli zemědělství, který něco produkuje, tak potrebujeme tú zdravou púdu. No. Áno, takisto potrebujeme zdravé lesy na to, aby dokázali produkovať toľko dreva, koľko aj my potrebujeme. Že, nechcem to úplne otáčať ako keby úplne antropocentricky na nás, ale je to tak, proste my tú prírodu využívame, to nariadenie sa venuje hlavne tej časti v krajiny, ktorej žijeme a hospodárime
a budeme hospodáriť aj naďalej. Takže my potrebujeme, aby tá krajina fungovala. To mě vlastně přijde, jakože to opakuje, že to je vlastně to, co je unikátní, tak mně to přijde jako fajn opakovat, že vlastně že tady fakt jde jako o obnovu té krajiny, kterou využíváme, ve které jsme hodně přítomní jako lidi. Nejde o to ještě víc chránit národní park nebo něco takového. No. Hele, jak se vlastně pozná, že ta příroda je teda ve špatném stavu? Jako, co jsou, a teď nevím, jestli jsou to jako indikátory, nebo co jsou nějaké věci, které jako sledujeme. A trochu se vracím k tomu, jak jsi říkala, v tom nařízení o ochraně přírody jsou nějaké jako cíle nebo nějaké věci, co ty státy mají sledovat, vůči kterým se mají naplánovat nějaké věci. Tak dalo by se třeba nějaký z nich jako uvést klidně na příkladu třeba té zemědělské krajiny? Tak ako hovoríš, áno, už v tom samotnom nariadení sú stanovené nejaké tie indikátory, ktorými sa máme riadiť, pretože je to vlastne ťažké povedať, či je príroda v dobrom alebo zlom stave. Keď sa na to pozrieme, môžeme povedať, že je v zlom, môžeme povedať, že je v dobrom. Proste treba na to nejaký benchmark, podľa ktorého to vieme určiť. A keď sa pozrieme na tie poľnohospodárske ekosystémy, tak v podstate tam nejakými indikátormi, ktoré vychádzajú z toho Nature Restoration Law sú je v podstate, alebo nejaký cieľ, ktorý v tom je obnovovať odvodnené rašeliniska. Ďalší z tých cieľov je navracať vtákov do poľnohospodárskej krajiny. Čiže cieľom je ako keby zvyšovať trend počtu populácií. Ďalší z indikátorov je motýlí index, alebo ešte taký trošku zastrešujúci je indikátor, ktorý sa týka opeľovačov, či tiež ide o to, aby, alebo je teda snaha alebo cieľ v rámci toho nariadenia o to, aby sa zvyšovali počty populácií opeľovačov. Potom dôležitým znakom je tiež, keďže poľnohospodárstvo hospodári s pôdou, alebo teda tým materiálom, s ktorým narába je pôda, tak indikátorom je množstvo organického uhlíku v pôde. A posledným z indikátorov je keby podiel poľnohospodárskej krajiny s krajinotvornými prvkami. To znamená v podstate, keď sa pozrieme na tú krajinu, aká je pestrá v zmysle toho, či sú tam nejaké stromy, remísky, medze, poľné cesty a podobne. Já teď přemýšlím nad tím, ty jsi vyjmenovala, kolik bylo 6 nebo 5, něco takového. Proč vlastně tyhle? Já si dokážu představit, že jako to, co mě napadlo, jako ty krajinné prvky, že jich chceme víc, tak to je něco, co považuji už skoro, aspoň v té naší bublině, za nějakou jako common knowledge, jak se tomu říká. Jako, že to už, jasně, kdyby ta zemědělská půda nebyly jenom širé lány, ale byla víc rozčleněná, tak jako to tady v tom podcastu už jsme říkali několikrát, i vlastně Ladislav Miko o tom mluvil v té epizodě o půdě, tak to jako chápu, ale říkám si, proč třeba jako ten motýlí index, jako co to znamená, jako, že hodně motýlů a to znamená zdravá krajina, jako, nebo jak se vůbec tady tyhle ty indikátory vybírají, jako jaký přemýšlení za tím, že zrovna z tohohle máme odhadnout, že ta krajina je nebo není zdravá? Tak ono, všetky z tých indikátorov sú nejakým spôsobom zastrešujúce, alebo tak by som to povedala, že nie sú úplne samoučelné. To, keď my sledujeme napríklad tie opeľovače alebo motýle, neznamená to, že nám ide iba o to, aby bolo veľa motýľov, ale znamená to, že keď vidíme na lúke veľa motýľov, tak to pravdepodobne znamená, že majú ten životný priestor. To znamená, že tam je veľa druhov kvetov, že je tá krajina nejakým spôsobom pestrá v tom zmysle, že nájdu si nejaký úkryt, majú priestor, kde prejdú celým svojim životným cyklom. Čiže to ako keby hovorí, každý z tých indikátorov hovorí o nejakých komplexných procesoch, ktoré v prírode bežia. Keď sa pozrieme napríklad na ten uhlík v pôde, tak v podstate síce pýtame sa, koľko uhlíku v tej pôde je, ale čo to reálne znamená je, že sa pýtame na to, koľko organickej hmoty je v tej pôde. A keď je v pôde dostatok organickej hmoty, znamená, že je tam veľké množstvo života, baktérií, húb, rôznych hmyzákov a podobne, žížaly. A to ďalej znamená, že je tá pôda živá, že v podstate je tam aj dostatok živín, rastliny, aj všetky plodiny, ktoré tam pestujeme, majú dostatok živín, z ktorých môžu čerpať. Zároveň to znamená, že tá pôda má dobrú štruktúru, takže je schopná ponímať vodu napríklad pri tých extrémnych zdrážkach náhlych, takže nedochádza, alebo sú trošku eliminované ako keby tie povodne. Takže ako keby každý z tých indikátorov má nejaké ďaleko siahlé väzby. Trochu si říkám, jako, že vstupuje do toho i to, že
tohle jsou třeba indikátory, které se dají docela jako snadno sledovat, jakože nevím, nějak si říkám, jestli třeba je snadnější, než abych jako měřil počet druhů polních nebo lučních květin na louce, tak se prostě podívat, kolik tam je motýlů, nebo jakože, jestli třeba, jestli tohle, a tak trochu přemýšlím, jestli tohle je jakoby ten důvod, proč zrovna tyhle indikátory, že vlastně víme, jak je měřit, případně jsou dobře změřený, je to tak? Jako rozumím tomu dobře? Neviem úplne presne odpovedať, keďže ako keby nebola som pri tom procese, ako sa vyberali tie indikátory, ale myslím si, že do veľkej miery máš pravdu. Napríklad aj keď ste sa bavili v predošlej epizóde s pani Klovaňovou, ktorá je ornitologička, vlastne ona hovorila o tom, že tie vtáky sú v podstate dostatočne dobre preskúmaná skupina. Čiže máme dáta, ktoré môžeme porovnávať a vlastne na to, aby sme my mohli nejakým spôsobom hodnotiť ten stav krajiny, tak tie dáta potrebujeme. V podstate nemôžeme to hodnotiť z niečoho neexistujúceho, z niečoho nepreskúmaného. Takže áno, jeden z tých keby kritérií pre výber tých indikátorov je aj to, že sa tomu niekto venuje, že k tomu už existuje nejaká metodológia na to, nejaký spôsob toho výskumu, že tie dáta už sú a teda máme s čím pracovať. Máš nějaký data jako v hlavě nebo v poznámkách z těch indikátorů, jakože dají se říct k tomu nějaký čísla třeba k konkrétním jako oblastem? Môžem, nie úplne asi k všetkým, ale napríklad čo sa týka tých vtákov, tak keby ten indikátor poľných vtákov, on hovorí o tom, ako sa, zjednoduším to, ako sa majú rôzne druhy poľných vtákov v Česku, ale aj v Európe sú to vybrané druhy a ako keby zovšeobecňujúca informácia pre ten indikátor je, že od nejakých 80. rokov v podstate pokleslo množstvo populácií poľných vtákov o 1/3 v Česku aj v Európe. Ale keby sme sa pozreli na jednotlivé druhy, tak je to pre každý iné. Napríklad čejka chocholatá, ktorá je celkom ako keby spomínaný druh, tak tam poklesli tie populácie až o 90% od tých 80. rokov. Ale zase pri niektorých druhoch je to menej. A čo sa týka toho uhlíku v pôde, tak keby nevychádzam z dát, ktoré by boli nejakým spôsobom napísané v tom nariadení, ale v tom, čo som bola schopná si k tomu dohľadať v nejakých európskych databázach a podobne. Tak čo sa týka toho uhlíku v pôde, tak ako keby priemerné české pole obsahuje, myslím, že 1,5% uhlíku, čo je v podstate nám nehovorí úplne nič, ale keď to dáme do kontextu Európskej únie, tak je to o niečo menej ako je európsky priemer. Napríklad je to v podstate najmenej zo všetkých typov ekosystémov, kde sa ten uhlík nejakým spôsobom skúma. Napríklad lúky majú o niečo viac, myslím, že 2,5%. A potom lesy ešte viac a najviac majú rašeliniska, kde to môže byť až nejakých 40%. A zároveň toto číslo tiež by bolo treba dať do kontextu k tomu, ako to bolo napríklad predtým, ako sme začali úplne intenzívne hospodáriť na tých poliach a v podstate ako keby ten uhlík sa odtiaľ strácal. V podstate aj hovorím o nejakom všeobecnom poli v Česku. Každé pole to bude mať samozrejme inak. A dá se to s něčím srovnat, jako ať už s tím historickým jako před tím, co tam bylo, anebo s tím třeba cílem, jakože když teď je 1,5%, tak jako míříme na spíš 2 nebo 35%? Neviem, myslím, že tam nie je ako keby stanovený konkrétne číslo práve preto, lebo je to ťažké povedať nejak všeobecne, pretože každá pôda je iná, spôsoby hospodárenia, spôsoby, akým sa na nej hospodári, tak to takisto ovplyvňujú, klima to ovplyvňuje tak. Ale ako keby cieľom v rámci toho nariadenia je to, aby ako keby ten trend rástol. S čím to môžeme porovnať, ale neviem povedať presné číslo, tak sú to napríklad polia, kde sa hospodári regeneratívnym spôsobom, ktoré zvyšuje ten podiel uhlíku a teda organickej hmoty v pôde. Hele, děkuji i za tady jako trošku víc zahloubání do těch jako jednotlivých indikátorů a kde se třeba měří. Co ještě k tomu potřeba říct, jako k nařízení o ochraně přírody, případně jako co, vidím, že máš s sebou nějaký poznámky, tak trochu se ptám i na to, jako je ještě něco, co by lidi měli vědět, na co já se třeba neptám, anebo mě to nenapadne? Případně něco, co by si ráda jako zdůraznila? Na čím ja ešte veľa som uvažovala je v podstate to, že ako keby tá obnova sa deje často na tej lokálnej úrovni v podstate a deje sa to na každom tom poli, deje sa to na každom tom rašelinisku napríklad. A príde mi, že je to niečo, do čoho sa ľudia môžu aj zapájať. Že sú rôzne projekty,
aj napríklad na tú obnovu rašelinísk. Môžu sa ľudia zapojiť do toho, priamo tam ísť a priamo niečo budovať a budovať to fakt v blízkosti napríklad svojho domu. A žiť to, ako keby žiť tú obnovu jednak tým, že sa na nej podieľajú a potom mať aj benefity z toho, že napríklad sa im tam začnú zlietať druhy vtákov alebo zrazu nebudú mať tak zaplavené pozemky, pretože je tam to rašelinisko, ktoré tú vodu pohlcuje. Takže ako keby možno tá trošku osobná a lokálna úroveň mi v tom tiež príde zaujímavá. Hej, to díky, že to říkáš, protože jakože často přichází nějaký dotaz, co pro to můžu udělat já, že jo? A teď vlastně, u dekarbonizace průmyslu je to takový, no hele, nevím, možná asi nevlastníš cementárnu, tak spíš míň. Tohle je vlastně hezký, jakože se to dá propojit na tu lokální úroveň. Dokázala bys dát k tomu i radu, protože já si říkám, kdybych já chtěl tady jako v okolí prostě městečka, kde žiju, jako tohle podpořit, nebo když budu vidět, že se tady něco takového děje, tak kam se mám podívat, podle čeho se mám rozhodnout, jestli to jakoby dává smysl, jo? Protože si říkám, nechtěl bych podpořit úplně nějaký jako nesmyslný náhodný projekt vysázení nějakých stromů, kde pravděpodobně za 15 let zase zemřou, jo, tak jsou nějaký takový indikátory jako pro mě, jakožto člověka, jako podle čeho třeba vybírat, do čeho investovat tu energii? Čo mne v tomto pomáha a čo mi ako keby robí aj radosť, keď ma možno trošku trápi táto téma, tak je si pozerať v podstate stránku Adapter Awards od nadácie partnerství, kde majú krásne vypísané jednotlivé ako keby projekty, ktoré obnovy krajiny, ktoré bežia, sú super a dá sa cez to prelinkovať v podstate na tie jednotlivé projekty, ako keby popýtať sa možno tých konkrétnych ľudí, čo by potrebovali, ako sa môže človek zapojiť. Jednak tam človek, je tam v podstate popísané to, ako vyzerala tá lokalita predtým, čo sa tam stalo a ako to vyzerá potom, ak už ten projekt nejaký čas beží. Čiže vlastne vie si človek nejakým spôsobom z toho pomerne jednoznačne vyčítať, že aha, tak fakt sa tam stala nejaká super vec. Fakt tam teda začínajú teraz prilietávať tie vtáky. Fakt má zmysel toto robiť. Vlastne sa tam asi i môžu podívať, že? A môžeš sa tam ísť podívať. Áno, super. Áno. Popravde je to ale podľa mňa náročné povedať úplne možno laicky a bez nejakého keby megaponoru do toho, čo je správne a čo je nesprávne opatrenie, pretože niektoré sa nám môžu zdať na prvý pohľad napríklad zlé, keď sa obnovujú rašeliniska tým, že sa vybagrujú, čo môže prísť tam v podstate nezmyselné, ale v podstate to je spôsob, akým sa to často robí. Samozrejme sú aj iné spôsoby, ale aj toto je jeden z nich a časom vidno, že akoby tá obnova má zmysel. No. Tak akože moja rada v tom asi je ísť sa pozrieť na tie jednotlivé projekty, pýtať sa tých konkrétnych ľudí, pozerať si možno stránky organizácií, ktoré sa tomuto venujú. Zaujímať sa. To je vlastně i možná hezká rada, pokud nás posloucháte někdo, kdo se třeba, nevím, jako zastupitel u vás na obci, tak jako můžete se inspirovat vlastně, zavolejte starostovi a pojďte se zeptat, hele, co u vás teda fungovalo? Nám tady 3 firmy radí, že máme dělat tohle, dávalo vám to smysl, když jste to dělali tam u vás prostě za kopcem? A vlastně to je hezký, že je kde se inspirovat. Tak jako díky za tuhle zmínku. A děkuji vlastně za celý tenhle ten rozhovor a za představení teda na nařízení o obnově přírody. Já vždycky ten český název musím trochu lovit. Tak jsem rád, že jsme to jako představili. Asi se na to budeme odkazovat i v dalších epizodách. Nějak to budeme potkávat. Tak díky, že jsi udělala čas. Děkuji, Maja, za príjemný rozhovor, Peťo. Měj se krásně. Ahoj. Aj ty, ahoj.